The public and also the governors, they really like to remember people who were younger, beautiful, not so non-conformistic. Chaviva was older, not beautiful. Feminist. Čo ma čaká v mojej Bystrici? Kedysi krásne mesto s 2 hodinami na kostolnej veži. Odrazu každé išli inak. Jeden čas pre vyvolených, druhý pre zatratených. Bor fašizmus. To není tak jednoduché. Ručičky bystrických hodín zoťali hlavy takmer celému nášmu hnutiu. Tým, ktorí nemali to šťastie dostať sa do zasľúbenej zeme tak ako ja. They were the James Bonds. This is where James Bond came from. Vernosť a spolupráca. To sú naše zásady. Priatelia, Astra. Všetkým týmto nepriateľom slovenského národa, všetkým týmto sionistickým, liberálnym a slobodným... Mne ako prípada paradoxné, že v meste ako je Banská Bystrica dostal tento človek viac ako 60% hlasov. Asi tu niečo nie je v poriadku s vedomím ľudí a s tým, že nevedia, o čom dejiny sú. Hrdinstvo človek neukazuje každý deň. Chce len prežiť v prvom rade v dnešnej dobe.